Roma Spirit 2024. Kategória Spoločnosť a zamestnávateľ. Základná škola Zlaté klasy. Škola realizuje inovatívne aktivity, ktoré prinášajú prospech žiakom, rodičom aj zamestnancom. Otvorený, multikultúrny prístup podporuje na škole inkluzívne prostredie, ktoré prispieva k úspešnej spolupráci nielen vo vzdelávaní žiakov, ale aj medzi pedagogickými a nepedagogickými zamestnancami školy. Jednou z priorít našej základnej školy je ponúknuť deťom bezpečné prostredie. Prostredie, ktoré rešpektuje rôznorodosť, odlišnosti, individuálne potreby detí a rovnako aj dospelých. Naša základná škola zastáva myšlienku osobného vzoru aj pri zamestnávaní učiteľov. Nie je dôležité, akej farby pleti, akej národnosti sú naši učitelia. Významnú úlohu zohráva odhodlanie, vytrvalosť, dôstojné a rešpektujúce spolužitie na pôde našej základnej školy. Máme pedagogických pracovníkov v zastúpení Rómov, Ukrajincov, Maďarov, samozrejme Slovákov. Rómski učitelia pôsobia na 1. stupni. Pani učiteľka je veľmi vzácna a výnimočná. Pracuje s deťmi, ktoré k nám prichádzajú z rôznych zázemí. Pracuje s deťmi, ktoré prichádzajú aj z nefunkčných rodín a mnohokrát plní tú rolu rodičov. Pri zdieľaní tej praxe, ktorú zažíva vo svojej triede, je inšpiráciou pre nás všetkých, pre ostatných kolegov. Máme tu pána asistenta Róma, ktorý je spojivkou medzi zákonnými zástupcami našich žiakov a medzi nami pedagógmi. Je pre nás styčným bodom, uľahčuje nám komunikáciu s tými rodičmi. Keď hovoríme, že škola potrebuje človeka celého, tak v tomto prípade je to skutočne tak. A nehovorím o tom teraz, že je to len v prípade tých našich rómskych učiteľov. Uvedomujeme si, že tá rozmanitosť zloženia pedagogického zboru je potrebná, aby sme sa vzájomne obohacovali. Dôležité je to odhodlanie, to zanietenie, tá chuť odovzdať zo seba maximum našim rómskym deťom. Hovorím preto rómskym deťom, lebo 97% zloženia našich detí je rómske. Je to mravenčia práca, ktorú tu naši ľudia vykonávajú. Je to práca, ktorá si zaslúži obdiv a uznanie. Ďakujeme partnerom.